Niekedy to inak nejde. Nie je čas, nie je energia, nie je sila. Práve vtedy dobre padne rýchly ovocný automat, kde nič neriešite, nad ničím nerozmýšľate, jednoducho ho spustíte a dáte pár spinov pre potešenie z hry. Výherný automat Hot Blizzard od Tom Hornu je priam exemplárnym príkladom takéhoto liečebného ovocného slotu. Do ničoho vás nenúti, nemá na vás žiadne nároky a zbytočne nezdržuje. Rýchlo ho zapnete, rýchlo odohráte a pri dobrej konštelácii hviezd aj rýchlo niečo vyhráte. Nič viac, nič menej. Poďme sa pozrieť, či naozaj stojí za zahranie. Na kochanie sa vizuálom sa tu nehrá. To si zapnite napríklad 81 Frutas Grandes. Výherný automat Hot Blizzard na grafiku a zvuky nestavil. V podstate všetko, čo sa dalo, je tu oholené na kosť, aby sa hráč sústredil iba na hru a nič iného nerozptýľovalo. Nečakajte žiadnu dynamiku, žiadne animácie, len základnú grafiku, pár ovocných symbolov ako zo starej školy a minimum zvukov. V podstate automat znie len keď sa dotočia valce alebo niečo vyhráte, inak je ticho. Vadilo nám to? Nie. Zvykli sme si rýchlo. A hovoríme, že je to asi aj lepšie, ako keby tam autori na silu tlačili nejakú 10-sekundovú hudobnú slučku, po ktorej 150. prehratí by ste mali chuť na slučku skutočnú. Ani v hrateľnosti nepredvádza Hot Blizzard žiadne excesy. To, prečo ste si prišli, aj dostanete. 5 valcov, 3 riadky a iba 5 fixných výherných línií. Takto to tu chodí. Berte, alebo nechajte tak. Aby ste sa dopracovali k výhre, netreba robiť nič intelektuálne ani fyzicky náročné. Treba tak ako všade inde vytvoriť výhernú kombináciu na niektorej z 5 výherných línií. Aby sa to podarilo, musí reťaz symbolov začínať na valci úplne vľavo a pokračovať neprerušovane doprava. Na obojstranné vyplácanie výhier sa tu nehrá. Symboly musia byť za sebou najmenej 3. Ovládanie online automatu Hot Blizzard je umiestnené v spodnej časti obrazovky. Odtiaľto bez problémov zvládnete celú hru. Do menu nie je nutné chodiť, iba že by ste chceli spustiť Turbo Mode. Slot Hot Blizzard je však taký rýchly, že vám to ani nenapadne. Aby ste si zahrali, potrebujete si zvoliť výšku stávky a následne roztočiť valce. Stávky manažujete tlačidlami plus a mínus, prípadne môžete kliknúť na tlačidlo Max Bet, ktoré za vás hneď staví maximálnu možnú stávku. Vybrali ste si? Tak vás čaká voľba toho, ako budete chcieť hrať. Buď cez tlačidlo Spin manuálne roztočíte každé jedno hracie kolo, alebo spustíte automatickú hru. Autoplay je jednoduchý. Nastaviť si môžete maximálny počet spinov, ktoré za vás automat odohrá. Ak rozmýšľate, či sa do tohto jednoduchého ovocného retroslotu vošli aj bonusy, máme pre vás veľmi dobrú správu. Vošli. A hneď 2. Tie úplne základné, Wild a Scatter. Ak od nich čakáte aj niečo viac ako len to, čo robievajú v iných ovocných automatoch, čakáte zbytočne. Aj oni sú na automate Hot Blizzard ohlodané na úplný základ. Wild symbol je žolík, ktorý sa zobrazuje iba na valcoch 2, 3 a 4. Dokáže pritom nahradiť všetky symboly, okrem scatterov, na výplatnej línii tak, aby sa z nevýhernej kombinácie stala výherná. Scatter symbol má formu zlatej hviezdy a budete ho mať najradšej. 3 a viac jeho zobrazení kdekoľvek na hracej ploche vás pošle do free spinov. Za 3 hviezdy 10 bezplatných spinov, za 4 hviezdy 20 free spinov a za 5 scatter symbolov vám pristane hneď 30 pretočení zdarma. Slušné? Navyše to nie je všetko. Každá líniová výhra počas free spinov je ešte strojnásobená. Taktiež platí, že počas bezplatných spinov môžete vytočiť ďalšie. Nám to príde ako veľmi dobré bonusy. Ešte je tu aj možnosť využiť funkciu riziko, čiže gamble po každej dosiahnutej výhre. Platí to síce iba pri manuálnom točení valcov, ale to nie je nič, čo by ste nevedeli prežiť. Aj pri gamble sú pravidlá rovnaké ako v iných online automatoch, nie len od Tom Horna. Musíte uhádnuť farbu otočenej karty. Uhádnete, dostanete násobok predchádzajúcej výhry. Neuhádnete a o celú sumu, ktorú ste predtým vyhrali, prídete. Čo povedať na záver? Hot Blizzard nikdy nebude patriť medzi online sloty, ktoré bude niekto hrať preto, lebo sa mu páčia. Zaujme však tým, aký je jednoduchý, rýchly a aj pomerne slušne bonusovo vybavený. Tým vykompenzuje aj menšiu porciu výherných línií. Hráci automat Hot Blizzard nájdete v online kasíne a my vám vrelo odporúčame ho vyskúšať. Je k dispozícii aj v demo verzii, ktorú môžete hrať ľubovoľne dlho.